Že nazdar. Ideme akurát s chalanmi nakúpiť trička, uniformu. Dobrí chlapci idú do neba, zlí chlapci idú do pataje. Predčerom som si kúpil značkové okuliare Prada za 20 eur. No nestratil som ich. No, toto je perfektná hra, babi dosť často to hrajú, aj tuto 4 musíte mať, že by ste vyhrali nad ňou. Ale toto babi to bojuje v kuse, táto nad nimi vyhrať, to nemáte šancu. Tu je naše tričko, hej, presne, tu je. Savadika. No presne toto. Oni majú veľmi pekné toto, a toto je čo, že to sa zasvieti, či to je len tak? Aha. Pekné. Такого sú vsypíci, no? Hej, jakého sú mocno, no. Ešte otvoríš a tam nos máš okladací priestor. Toto máme si zobral, ne? Či komu? No ja to Sebe. Kde? Páčo, tu je. Bachtov, 2,70, taká vec. Železná. No. O, vidíš, že magnetku musím zobrať Mariusovi aj, no. Toto je pekné. Siona mi píše, že leží na posteli v izbe a že má bolesti žalúdka a že nemôže robiť. Asi chce, že by som prišiel za ňou na izbu. Nemôže robiť, ale chce jebať. Však jak včera tamta, čo chcela, že by som ešte s ňou ostal na posteli. No, so ženami je toto také trošku zabavnejšie, že raz si pozvete na drink a ona si už myslí, že to bude veľká láska a začne žiarliť a toto je prdel, no, lebo včera, čo sme boli v bare, tá jedna, čo som s ňou bol na drink, no a tam to dajte všetko, však na to som ho zobral. Sme boli v druhom bare. Lebo Matej hľadal nejaké ženy do vlogu a chceme zobrať tam nejaké baby. No to ja, toto jedna, čo som s ňou bol na drink, to ona cez ulicu tak na mňa kúka a mi hovorí, ja ťa vidím a stále chodila pozerať, stále a Matej hovorí, ona je ináč veľmi žiarlivá, na ňu si daj pozor. A to ja už som aj bol svedkom, keď s bývalou priateľkou, tak prišla jedna čašnička na Walking Street v tom ice bare, čo tam je všade ten taký ľad. Aha. No a jedna čašnička mi dala pusu na lice, takže až ruš mi tam ostal. No mint, jak toto videla, to skoro ju tam prizabila. A toto, tie ženy, oni sú veľmi milé, veľmi sú zlaté, všetko, ale oni keď sa a tu je zase toto tričko, no. Ale oni keď sa naštvú, to už je velikánsky problém. Oni nepozerajú potom už okolo seba, že čo robia, oni keby začnú všetko rozbíjať, byť, oni sú proste šalené. Za to je najlepšie sa žiadnou babou neviazať. Ako to robí Peťo? Čože? Ako to robí Peťo? Áno, tak jak to robíme teraz my všetci. No to ty už 3-krát bol za jednou. Počkaj, 3 raz za jednou, 2 raz za druhou. Jedna prišla na chyžu pozrieť na návštevu. A to viac menej, tie všetky veci sú tu už rovnaké. Ako celkom dobre ceny, ne? Keď si tak zoberieš, že zoberieš 3 trička. No veď hej, len aj tie trička, no také sú, že jednoduché. Ale to kto povedal, Peťu, že... Tak to povedal, že to tie trička sú z tej bavlny, či z čoho, že také sú fajné, hrubé. No
No ako čo sa týka materiálu, Len musíš to mať väčšie, bo sa ti zrazia. Hej, to jak vyperieš sa ti hneď zrazí, no. To robí iba na bavlnu. Mhm. Toto je čínske z roztávu. Hej. A tajský sa smrť. Joj, poslala mi fotku. Že leží na posteli, joj. Zlata veľmi. Popíla podľa mňa, popíla. Hi sweetie, you are sick? Oh, that's bad. And you feel very, very bad or is not so bad? To už viac menej všetko rovnaké, ne? Toto ten obchod vyzerá zaujímavo. Hodinky. Vieš čo, ja chcem kúpiť toto retro digitálky. Videl som niekto Eperi. Ale to je... To ne, vy ste už jedli. To som už jedol, no. Kapung cháp. Maybe next time. To neviem, to však ako... Čože? Nehovor, že na 106. Na soj 6? Nehovor. Že nechci to. Ono keď vidíte, že jak to tu vyzerá, to kedy aj u nás boli také podobné blšáky alebo trhy, no a potom dajak to vymizlo všetko, neviem prečo. A toto stále všetko letí. A ja si myslím, že aj u nás by to letelo, ale síce možno ani... A jak sa to fotí už? Toto je typické tu o nich, oni normálne v kuse pozujú, v kuse. Toto je babi. Jedna sa postaví, dá si ten veľký stacionár a pred ním začne tancovať pri západe slnka. Ono toto tak funguje. No tu sme okolo toho išli. No to tí Indovia sú strašne otrávni. Nechceš oblek, a horúco ti je a on ti oblek ponúka. To nevymýšľaš. To nevymyslíš. Nerozmýšľajú. Tiež keď chceš celé pochodiť, toto ti treba ako celý. A to nie je len to ten trh. A vidíš, zajtra môžeme ísť na ten floating market. No však na vode, na tých loďkách. Aha, no. Takto sa jemne skončí. Tak to sa vyplatí. Ale to na svoj 6 Cipanku ja znam, či sa mi chce ísť, keď tam tá je chorá. Ale že nechceš sa tam ani na nic. No, to potom dobre. Tá ani tomu Šemišovi nechce ísť, tá povedal, že chce na pláži dať kokosový orech. Ale povedal, že máme ísť prvé na masáž, bo on pôjde. Tak milo to tak znelo niečo, tak príde a podaví. Ahoj. Hej, oni takto pekne povedia, no. No to ten night bazar, čo je, jak tu je central hneď, vieš, to je hneď toto. To určite budeš vedieť. Jak pôjdeš smerom ku centrálu alebo na Soj 6, toto po pravej strane je to. Od našej ulice Soj Hany to je fakt 20-30 metrov alebo koľko. Tu oproti nám je taký bananový haj, čo tu bananovníky rastú. A to je dokonca ešte pred centrálom, tá vieš čo, tak ťa počkáme pri centrále. Chcem nejakú vodu.
here? Good, good. Konarak mak? Kapon ka, Chonkeo. Konarak mak. Lee, Konarak mak. Paťo, zober to tu v okuliároch, však ona pekná je. Na svoj vek. Vyzerá dobre. Toto v okuliároch, čo ťa masírovala. Pošukaj ju. Ale nie som si istý. Bude niečo veľmi dobre preoperované. Bachtov za jedno, toto máš 54 centov za jednu paličku. Ešte chleba do toho namasti. A toto je paráda. Where you want massage? Where you want massage? Oh, only here on our on this street. Idem si dať druhý shot thajskej whisky. Again, what is name Thai whisky? Niyom Thai. Liam Thai. Liam Thai. Yes. A to je traditional Thai whisky? Thai whiskey. From rice. Original From rice. From rice, yes. 40 degree. 40. Can I drink one bottle? Can. Okay. Abo. A to podotýkam. Vonku 30 stupňov. A bude viac. Tu horí to. Dal si papak. A nenaplo ma to. No, trošku, dobre, nebudem to baviť. To chutí lepšie, jak vodka. Že sú veľmi veľké horčavy, nemal som zapíjanie, takže o čom sa tu budeme baviť. Ale vidíte, keby normálny človek, smrteľník, v 30-kách, a to večer máme teraz, a keby takto toto vypil, teple, lebo on v tej horúčave, čo tu varí, on tam má toto fľašku. Keby toto takto vypil, to sa tu zriga na zem. Ale dobrá je to tam.
vám povedia, že Gas Famila je toľkokrát destilovaná. Potom tie fínske sú neviem koľkokrát destilované. Ale toto ste videli, jak ma zbridilo aj tak. Lenže normálne človek by sa už poblil. A toto je, neviem, jak to je destilované, alebo čo robia, ale není to kopacie, nekope to a je to perfektné. Ja musím povedať to, dá sa to piť aj za tepla, za horúca. A to ktorá palenka sa tak dá? Úprimne si takto priznajme. Ktorá palenka sa dá vypiť za horúca, za tepla? To... A tu je kamera. Takže... Aj som zakoril nejaký joint, no joj. OK, cup on cup.